Nikdy som sa necítila ako horšia mama, až kým mi iné mamičky nepovedali, že môj syn je pozadu, lebo má ešte plienky. Áno, dobre počujete. Normálne som sa chcela prepadnúť pod zem. Dostala som sa do stresu a začali sme teda odplienkovávať. Nočník, knihy, pesničky. Skúšali sme naozaj všetko. Až som si uvedomila, že nezlyháva moje dieťa. Zlyháva ten tlak, ktorý vytvárame my alebo okolie. Tu je pár vecí, ktoré nám pomáhajú. Počkajte si na signály. Ak sa dieťa bojí nočníka, ešte nie je ten správny čas. Skúste to po jedle, vtedy sa deti prirodzene vycikajú. Nočník nech je vždy po ruke, aj pri hre, nielen na záchode. A hlavne prosím, netlačte, nekričte a neporovnávajte. Dieťa nie je žiaden projekt. Presne vie, kedy je pripravená. Ešte to síce nemáme úplne za sebou, ale robíme naozaj veľké pokroky. A hlavne už z toho nerobím žiadnu drámu. Podpora a porozumenie robia zázraky. Je leto, jasné, ideálny čas. Ale keď sa mu to podarí na jeseň alebo v zime, tak fajn. Ak ste si tým už prešli, pokojne nám do komentára napíšte, čo pomohlo vám. Možno práve váš tip pomôže ďalšej mame, ktorá to teraz naozaj potrebuje počuť.